Pekný deň, priatelia. Znova vás vítam na tarotových príbehoch. Hlásim sa s novým výkladom, ktorý tu mám pred sebou. Je taký iný, ako bol minule. Je taký trošku náročnejší, podľa mňa, a týka sa niekoho, kto naozaj teraz ukončuje jedno veľmi, veľmi ťažké obdobie. Zo šamanských orákul som vytiahla tieto dve karty, voda a bubon. Obidve mi vyšli obrátene. Voda je mocný živel. Je to materiál, ktorý je očistný, regeneračný, zároveň predstavuje emócie, ale keď máme túto kartu v obrátenej pozícii, hovorí skôr o jej deštrukčnej sile. Čiže v kombinácii s kartou bubna v obrátenej pozícii je tu nejaká situácia, kedy ste veľmi dlho držali svoje emócie pod pokrievkou. Keď si predstavíme tú vriacu vodu pod pokrievkou, ako to tam buble, a keď zrazu náhle tú pokrievku dáte dolu, ako sa to vyvalí odtiaľ. Takže v tejto kombinácii by som povedala, že ide o situáciu, kedy ste buď nechali vyvrieť tie svoje emócie a to zničilo čosi vo vašom živote. Prípadne je to situácia, kedy ste zastavili ten tok tej vody, tých emócií a tým pádom sa zastavil aj rytmus, nejaký váš životný rytmus, alebo teda nejaký rytmus života vo všeobecnosti. Tarotové karty, ktoré tu mám ďalej, to presne potvrdzujú. Mám tu 10 vzduchu a 10 vody. 10 vzduchu hovorí o nejakom veľmi bolestnom ukončení nejakého procesu, nejakej situácie, nejakého životného príbehu, ktorý vám dával zmysel, ktorý vás naplňal. O tom je tá 10 vody. Boli ste v ňom dlho šťastní, až vám raz prestal dávať zmysel tento príbeh a musel sa nejako bolestivo ukončiť. Počas toho celého procesu ste si pravdepodobne museli urobiť jasno vo veciach. Museli ste pochopiť, čo je to, čo vám spôsobilo bolesť. To eso vzduchu hovorí o tom pochopení, o tom vyjasnení si svojej pozície, o tom, čo sa vlastne s vami udialo počas toho obdobia, kedy ste sa trápili. A tá 8 vody hovorí o tom, že ste sa v istom okamihu rozhodli z tejto situácie odísť. Ako tá postava toho pútnika na tej karte, jednoducho prišli ste až na breh, zobrali ste si z celej tej situácie, z celého toho obdobia nejaké svoje poznanie, čo reprezentuje tam ten box s tými šperkami. Skrátka, niečo ste si z toho vzali a teraz čakáte na vhodný okamih, ako sa vzdialiť. A ako vidíte, tak tam už sa blíži nejaká loď, čiže už sa tam ako keby otvára nejaká nová vízia, len ešte stále tá loď nedorazila k tomu brehu. Takže vy sa lúčite, ale ešte neviete, čo vás čaká. Pravdepodobne nejaký čas ešte bude trvať obdobie, budete zotrvávať v takom stave, kedy sa nebudete vedieť veľmi rozhodnúť, že čo bude teda ďalej, čo bude vašou ďalšou cestou, vašim ďalším procesom, pretože tá dvojka vzduchu je karta takého nerozhodnutia, nerozhodovania sa. Je to karta, kedy vlastne stojíte na mieste, pretože nemáte buď dostatok informácií, alebo nemáte jednoducho jasný vhľad do svojej situácie. A tá 4 zeme hovorí o tom, že sa vlastne v tejto situácii kvôli niečomu držíte a neviete sa pohnúť ďalej. No a teda napriek tomu, že vyzeráte, že v celej tejto situácii ste už unavení
O tom hovorí tá 9 ohňa. Jednoducho už ste vyčerpaní, už proste stojíte a už dúfate v nejaké tie lepšie zajtrajšky, čo tam reprezentujú tie svietiace hviezdy. A teda je fakt, že tu nám máme posla vzduchu, ktorý prináša taký rýchly nejaký zvrat, nejakú rýchlu energiu, ktorá sa k vám priblíži a buď teda dostanete nejaký nápad alebo nejakú ponuku, alebo sa jednoducho udeje niečo, čo vám otvorí tie ďalšie dvere. Takže nemáte sa báť, jednoducho tá pomoc nejaká, alebo teda ten posun nejaký nastane. No, a teda na záver tu máme potvrdenie celého tohto malého príbehu, že naozaj s tou kartou blázna vstupujete do nejakej úplne novej etapy, možno do takej, v ktorú ste ani nedúfali, v ktorú ste si ani nepredstavovali, pretože tá karta blázon je s takou, ona vlastne hrá takou živou, detskou energiou, až takou naivnou, že vlastne vôbec nemáte predstavu, že do čoho idete, možno aj budete musieť troška zariskovať, ale každopádne je to nejaká nová šanca na nejakú novú dobrodružnú cestu životnú. No a aké poučenie vlastne z tohto všetkého si smiete vziať, o tom hovorí táto karta toho šípu. Ona mi vyšla na záver obrátenie a teda hovorí, že to, že niekedy ten náš šíp nedoletí do toho cieľa, ktorý sme si zvolili pôvodne, že to neznamená neúspech, ale že je to príležitosť na získanie nejakých cenných skúseností, cenných informácií, aké častokrát sú boľavé a nepríjemné a musíme sa veľakrát vysporiadať s vecami, ktoré jednoducho sme ani nečakali, že nám niekedy prídu do cesty a že vlastne stále máme tú šancu nejakým spôsobom si vyberať tie nové ciele a znovu sa pokúšať ich dosahovať. Takže stále máme nádej. Takže držme sa. Prajem krásny deň.